Opúšťame Malibor s malým ranným sklzom po 36-hodinovej pauzičke. Čo nám bodla? Takže smer Jadran. Takže vchádzame do Slovenskej Bystrice a na 25. kilometri tohto dňa si dáme raňajočky. Máme za sebou veľmi zákerný stupák a bonus protivietor. Človek sa už začína potiť. Prechádzali sme krajinou ala Bošátska dolina. Takže ideme hentým smerom. A koľko to máme do Celie, Pati? 24? Veľmi dobre. Krásny kraj. Čistá Bošátska dolina. Respektíve hrubá strana pod Javorinou. Taký stupáčik. Čo je tu? Mladá krv. Že čo to za veselie, keď oblôky celie. Tak. Teraz sú aj na druhej strane. Tomu ver. Po kávičke. A ideme ešte na tzv. Trojhodinovku. Siesta. Lebo máme za sebou 70 km. Ale podvečer až večer dáme ďalších cca 30. Nerob tam taký hluk, ty žebrák.
zaťahnatý stupák. Vyzeráci. Myslím, že konečne sa to nahralo. Najťažší stupák zatiaľ. Musel som zosadnúť zo sedla kvôli achilovkám, kurňa. Asi nenasadol. Nie, 60% som bol na bicykli. Náročné. Tak konečne sme dorazili na 700 metrov nad morom, nadmorská výška. Máme chrastoček. Aha, chrastoček. A how many percent? 47%. Dubový likér. Vyhral zlato. Zlatá medaila. Ale zatiaľ najťažší stupák, čo sme boli. A ide nás uvítať chrastočkom. My sme mu ponúkli slivovicu. Na veci? Chutila. Only 3 times. Sorry. No? Sorry, I don't know.